predstavujeme nové riešenie kontinuálneho monitorovania glukózy Accu-Check Smart Guide. Toto riešenie ponúka prístup k údajom o glukóze v reálnom čase, pomocou ktorých si pacienti môžu dávkovať inzulín a robiť informovanejšie rozhodnutia. Aplikátor typu Všetko v jednom umožňuje rýchle a jednoduché zavedenie senzora. CGM senzor prenáša údaje do aplikácie MySugar každých 5 minút. A vaši pacienti hneď zistia, že si ich glukóza vyžaduje pozornosť, čím si zlepšia kontrolu glykémie. Riešenie CGM obsahuje pokročilé technológie predikcie. Funkcia predpovede nízkej hladiny glukózy upozorní pacientov na pravdepodobný výskyt hypoglykémie v priebehu najbližších 30 minút. Okamžité opatrenie môže pomôcť zabrániť hypoglykémii alebo znížiť jej trvanie a závažnosť. Aplikácia má tiež funkciu predpovede glukózy, ktorá ukazuje pacientom, akú budú mať hladinu glukózy počas nasledujúcich 2 hodín v prehľadnom grafe. Keď pacienti vidia, akú hodnotu glukózy očakávať, môžu byť pripravení konať a vyhnúť sa vysokým a nízkym hodnotám. Predpoveď nízkej hladiny glukózy v noci ukazuje pacientovi riziko nočnej hypoglykémie pred spaním. Upozorní pacientov, ak existuje vysoké riziko poklesu glukózy pod 3,9 mmol na liter počas noci, aby mohli vykonať preventívne opatrenia a ísť do postele s menšími obavami. Naše riešenie CGM identifikuje opakujúce sa vzorce glukózy, ktoré by mohli pacientom pomôcť prispôsobiť ich správanie. Údaje o pacientovi možno automaticky odosielať do Accu-Check Care, aby sme vám poskytovali praktické poznatky. Údaje sú zahrnuté v štrukturovaných vizualizáciách a reportoch využívajúcich najnovšie štandardy AGP na pomoc pri identifikácii vzorcov a trendov glukózy. To poskytuje rýchly prehľad údajov o glukóze pacienta, kľúčové parametre a štatistiky, vďaka čomu môžete ušetriť čas počas konzultácií. Majte všetky údaje na jednom mieste a poskytujte pacientom personalizovanú starostlivosť. Riešenie Accu-Check Smart Guide CGM. Pripravený s väčším pocitom istoty.